reflektorov, kde ubohosť nemá pách, patetickosť dosah. A kde podstatný je obsah, rozhľada pohľad definuje spektra rozsah. Nehľadaj, pretože nenájdeš, sme tu obrov, ktorých nestíhajú len tak prekrádeš. Dnes sme asi vhodný príklad pre mládež, preto je možné, že v autích to riadko skrátka nezvládneš. Mám už viac ako 10 rokov jasnú predstavu a garantuje veci, čo sa pri nás iste nestanú. Preto od zemou prebieha naša revolúcia, tichu jak finančného konzorcia rezolúcia. Populácia má na svedomí, že sa chovám ako škriatok, pozeraš na siluety, ktoré ignorujú spánok. Telesný schránok, na stovky stránok, vypúšťame svoje duše, ktoré sú na zámok. O tomto nezostanú z teba kosti, kosti. Dylan na byte zaručený kosti, kosti. Danosť a detsko dnes trvajú kosti, na osobnosti nenavekajú si kosti, kosti. Druhú slovu počúvaj. Nemôžeš nás vidieť v tme, len tiene sme. A viem presne, čo tu smie, my nejsme v sne. Fyzicky, ne, ale mentálne napadám vaše psychiky, lirikou, verbálne tajne. Preto ma čas naučil veci selektovať globálne, aby nedorozumenie polovne dohľadne. Márne? Schválne som inkognito primárne. Neber to, preto paranormálne. Chce to veľkú kapacitu, keď chceš kvalitu, objektivitu mať za banalitu a ne raritu. Či produktivitu nezbaviť reality habitu, aby tú scénu mali zabitu, zaritu, nabitu. Sme jak diamanty, sami brúsime si roty do poroty. Berem všetko, čo môžem použiť, ja pohonné moty. Roboty je už roky stále po kokoty. Tento rap je reál, jak madridné anekdoty. O tom